Petro z Daribári, vítam vás pri tomto videu. Rozhodol som sa, že natočím trošku komplexnejšie video k lovu zubačov včelna, v ktorom budem prevažne chytať na domaši, možno aj na zemplínskej šírave. Uvidíme, aké zábery sa mi podarí natočiť. Prejdeme si viac technik lovu, okrajovo sa dostaneme možno aj k trollingu, nejaký ten vertikál, lov na prepad, lov v stĺpci. Prejdeme si nejaké základné veci k vybaveniu, k sonaru, k zostaveniu nadväzca a tak ďalej. Tak pozývam vás pozrieť si toto video, užite si ho a verím, že vám pomôže na rybách. Prvá vec, ktorú by som chcel rozobrať, je samotné vybavenie na lov zubačov. A to je samozrejme prúd, navijak. Čo sa týka prútov pri love včelna, volíme kratšie udice v rozsahu od 180 cm do tých 220-230 maximálne. Je to vhodné kvôli manipulácii na loďke. Čiže keď rybu zdolávame, máme ju bližšie k člnu, ľahšie sa nám podoberá, je to proste praktickejšie. Čo sa týka navijaku, vyberáme veľkosť väčšinou takú 3000 až 4000. Veľa ľudí preferuje vyslovene lov na 4000, ale na našich vodách pri našich zubačov úplne postačuje aj tá 3000. Skôr je dôležité to, aby tá zostava bola vyvážená. Že by sa nám s tým dobre chytalo, aby nás to nepreťažovalo, aby nám špička prúdu nepadala dole ani hore, lebo v konečnom dôsledku si to naša ruka a potom ládzeme menej chytať. Ešte čo sa týka prúdu, prúd by mal mať veľmi rýchlu akciu, vďaka ktorej dokážeme poprvé dobre detekovať záber zubača a po druhé ho vieme aj dobre zaseknúť, následne rýchlo zdolať. Zubač nie je veľký bojovník pri zdolávaní, tam je to skôr o tom docieliť ten záber a nájsť tie ryby a prísť na to, čo vlastne v tú dobu chcú, lebo zubač je jedna z najviac nevyspytateľných rýb. Dá sa zachytať aj po takomto počasí, ako je teraz, je okolo 30 stupňov. Dá sa zachytať aj v zime a zase opačne niekedy v zime nejdú vôbec a v lete idú neskutočne. Tak poďme na zostavenie nadväzca. Pri love zubačov je už štandardnom použitie šnúry. Ideálne, aby bola čím tenšia, ale zároveň je dôležité, aby bola hladká, extrémne pevná. Hladká a tenká, tým dosiahneme ďaleké náhody. Pevnosťou zdoláme aj väčšie ryby, alebo prípadne máme väčšiu šancu vyslobodiť nástrahu, keď nám to uviazne. Čo sa týka samotného nadväzca, na koniec šnúry vždy používame fluorokarbón. Ja používam buď tento od Berkley Trilena alebo od Momoi Soflex. Dĺžka nadväzca môže záležať od viacerých faktorov, podľa toho, kde chytáme. Prekažky menšie, väčšie, niekedy stačí kratší, niekedy dlhší. Ja zvyknem použiť takýto nejaký meter, 70 cm až meter, plus minus. A spájam so šnúrou zásadne úzlom. Ja používam FG úzol, vy môžete použiť úzol akýkoľvek v podstate. Čo je dôležité, keď šnúru s nadväzcom spojíme, keď šnúru s floráčom spojíme úzlom, máme tu len jeden úzol, pričom keď použijete karabínku, má to viac nevýhod. Prvou je, že z jedného uzlíka vám vzniknú dve, tým pádom oslabujete koncový nadväzec a môže sa vám stať, že tam to práve v ňom praskne a nezdoláte rybu, po ktorej ste tak dlho túžili. Druhou nevýhodou obratlíka je to, že keď používate dlhší nadväzec, niekedy sa človek zabudne a ho zvykne naviť aj cez očka prútu. Vtedy si môžete poškodiť keramiku v očkách prútu. Keď vám praskne, tak vám bude trhať silou šnúru čokoľvek, je to extrémne ostré. Čiže ja určite odporúčam úzol. Ja robím konkrétne FG úzol. Je síce trošku komplikovanejší, ale za to o to pevnejší. Čo je výhoda FG úzla,
je to, že vám tam nevzniká prehyb floráču, čiže je ešte tenčí. V podstate tá šnúra sa len obopína okolo floráča, vďaka tomu je extrémne tenký a prechádza cez očka, ako keby tam ani nebol. No, najväčší úzol v konečnom dôsledku vyzerá, tuto dám palec, ako vidíte je extrémne tenký. Na videu to asi nebolo vidno, ako ho robím, tak návod dávam pod video do popisu ako link, keď si ho rozkliknete, tak budete mať podrobný návod, ako tento úzol spraviť. Nič sa nedieje, keď spravíte aj akýkoľvek iný jednoduchší úzol. Tento som si ja obľúbil a používam ho už pár rokov, keď sa ho naučíte, podľa mňa takisto pri ňom ostanete. Jigové hlavy pripínam na nadväzec napriamo, nepoužívam karabinku, takisto ako obratlík na nadväzci beriem to ako nejakú zbytočnú súčasť navyše, jednak je to oslabenie toho nadväzca a jednak mám trošku slabší kontakt s nástrahou, ale nie je to nič zásadné, vy kľudne môžete používať tie karabinky, záber budete cítiť rovnako, takisto ho premeníte, čiže je to len malý detail, ja som takto zvyknutý a takto funguje. Karabinku ale používam už pri love s wobblermi. Tu máte očko a ten úzol sa tam dosť zle robí. Dá sa použiť aj úzol, ale treba robiť špecifický Rapala úzol, ktorý nie je síce zložitý, ale to použitie karabinky spĺňa ten istý účel ako Rapala úzol. Čiže ten wobbler dostane nejakú tú voľnosť a pracuje tak, ako má. Tak poďme si pozrieť nejaké nástrahy na zubače. Tak a čo sa týka nástrah na zubače, používame hlavne gumené nástrahy, ktoré patria medzi jedné z najúčinnejších. Úplne najtypickejšou nástrahou sú nástrahy, ktoré majú kopítko a pri prepade kopítko pekne pracuje, vytvára vibrácie a vtedy na to ten zubač útočí a prichádzajú zábery. Čo sa týka gumených nástrah a veľkosti, mali by sme ju voliť a prispôsobovať čo najviac prirodzenej potrave, ktorú zubače v danej dobe žerú. Čiže na začiatku sezóny volíme menšie gumičky a s postupom času, keď príde jeseň, zima, vtedy vyberáme väčšie gumičky. Ja ale som začal chytať aj väčšie gumy, už aj v tomto období a zubače na to skvele reagujú. Neviem, tých názorov je strašne veľa, líšia sa, chytám rovnako úspešne na veľké gumy ako aj na malé gumy. Jediný rozdiel je v tom, že chytám viac väčších zubačov na väčšie gumy. Možno je tých úlovkov trochu menej, ale tie väčšie zubače za to naozaj stoja. Gumenú nástrahu stále napichujeme na jigovú hlavu, alebo môžeme použiť čebúrašku a čebúraškový háčik, prípadne offsetový háčik. Jigové hlavy sú samostatná kategória, ktorá vyvoláva strašne veľa nejasností medzi rybármi a to hlavne čo sa týka gramáže. Existuje veľa rôznych návodov, ako si zvoliť jigovú hlavu. Som počul napríklad také, že čo meter to gram, čiže 2-metrová voda, 2-gramová hlavička, 10-metrová voda, 10-gramová hlavička. Za mňa je ale toto úplný nezmysel. Nehovorím, že takto nemôžete uloviť rybu, ale netreba sa týmto riadiť, stále treba vyskúšať, čo akú dobu funguje. Tento návod, čo gram, to meter, môže fungovať podľa mňa tak maximálne v zime, kedy ryby chcú úplne pomalý prepad a na 5-metrovej vode, keď dáme 5-gramovú hlavičku, proste ten prepad trvá 3-4 sekundy, čo zubačovi úplne stačí a ho vydráždi k záberu.
stále by som sa držal, čo sa týka gramáže toho, že si to vyskúšajte pri vode. Podľa toho, na akej hĺbke sa nachádzate, skúste odhadnúť váhu tak, aby vám ten jig pri love na prepad prepadával zhruba nejakú sekundu až 2. Tomu zubačovi to úplne stačí a vie to nasať, aj keď tá gumička dopadne na dno. Čo sa týka dĺžky jigovej hlavičky, stále vyberáme takú, aby ten jig nepresahoval polovicu nástrahy, ideálne však keď je ešte kratší ako polovička nástrahy, lebo tým pádom by sme si tu mäkkosť tej gumičky umrtvili a umrtvili by sme aj ten chod a vibrácie, ktoré do vody vysiela, tým pádom môže byť menej účinná. Čo sa týka gumených nástrah, ja lovím prevažne na Gummy K-Tech. V tomto období Easy Shiner je klasický model, ktorý už veľmi dobre poznáte, loví s ním takmer každý. Čo sa týka väčších nástrah, ktoré som spomínal, túto sezónu som si veľmi obľúbil Fat Swing Impact vo veľkosti od 4,8 do 5,8, asi by som tam použil aj väčšiu gumu a tie zubáče to nekompromisne berú, čiže netreba sa bať veľkosti. Dnes budem skúšať aj ďalšie nástrahy. Novinka od Westinu, ktorá nám prišla na sklad. To je Westin Shotty Slim o veľkosti 18 cm. Takéto gumy už môžete ho nastražiť aj s dlhou jigovou hlavou, ale tu sa vám už môže stávať, že tá ryba, keď na ňo zaútočí, trafí tú gumu zozadu a už ten záber nepremeníte. Vtedy je lepšie tam použiť Stinger na takúto dlhú gumu, táto má 18 cm, ja som zvolil Stinger s 2 háčikmi. Je to kupovaný Stinger od Westinu, taktiež priložím link dole pod video. Neviem, chcem chytiť väčšieho zubača, tak chytám na veľké gumy. Čo sa týka výberu wobblerov pri love z člna a hlavne pri love zubačov, vyberáme wobblery buď tyčie potápavé alebo hlboko potápavé, záleží akým štýlom chceme loviť. Pokiaľ chytáme na väčších hĺbkach, samozrejme vyberáme wobblery s väčšou lopatkou, ktoré sa zanarajú hlbšie a prelovujeme rôzne prekažky. Takéto wobblery vieme použiť aj pri trollingu, čiže keď ťaháme wobbler za člnom, on sa pekne zanorí, ideálne keď ho ťaháme v okolí dna a vieme chytiť nielen zubača, ale aj iné druhy rýb. Tak a nachádzam sa na mieste, ako vidíte, v blízkosti dediny Nová Kelča pri kostolíku, na mieste, ktoré nie je žiadnym tajomstvom. Takže môžeme si tu ukázať, ako nájsť miesta. V podstate náhodne, aj keď teraz to náhoda nie je, ale ide o princíp, aby ste vedeli, keď budete na nejakej neznámej vode, pôjdete popri blízko brehu s zapnutým sidescanom, aby ste vedeli, ako tie miesta nájsť. Takže sonár máme zapnutý. Dúfam, že tam niečo vidíte, len môj odraz. Zapneme nahrávanie a prejdeme miesta, ktoré ja už uložené mám, ale sme v pohybe. A tu už vidíte. Na pravej strane vidíme nejaké základy. Tak je to. Tu naľavo vidíte krásny veľký základ. Keď po ňom chceme prejsť, tak v podstate len zabočíme do ľavej strany s loďkou. Pôjdeme priamo na neho a potom ho už uvidíme aj na klasickom snímaní pod loďkou. Bol nejakých 15 metrov od nás, čiže už by sme mali cez neho prejsť. A je tu. A keď sa pozriete, sú pri ňom aj ryby.
takýto prípad môžete použiť takúto fintu, ktorú som sa naučil od môjho kamaráta Shogiho. Za lovné miesto si hodíte háčko bojku, aby ste si zapamätali, v podstate je to len taký malý ťahák, môcka na vode, ktorý môžete použiť pre lepšiu orientáciu. Čiže ja viem, že tamto som videl prekažku, na ktorej boli aj ryby. Označil som si ju, v podstate, aby som si pamätal iba ten smer. Teraz sa zakotvím smer taký, aby tá prekážka bola medzi mnou a bojkou. Tu máme klesanie. V podstate sme od háčka nejakých 15 metrov. Poďme to vyskúšať prejigovať, tentokrát štýlom na prepad. Na stavu som vymenil, použil som KT Easy Shiner vo veľkosti 4,5, farba Green Pumpkin Chartreuse, jedna z najbežnejších a najpoužívanejších farieb. Nie je zo srandy, lebo naozaj tá farba veľmi dobre funguje. Kedykoľvek, keď neviete, čo tam dať, tak použite túto farbu a kľudne môžete chytať krásne zubáče aj celý deň na ňu. Podo mnou, ako vidíte, 6,8 metra vody. Použil som 14 gramovú hlavu. Žiadna 6-7 gramová hlava, gram na meter, ako ste zvyknutí počuť. Stále je dobre prehádzať nie len presne to miesto, ktoré sme našli, lebo zvykne byť väčšie. Aj tie ryby zvyknú byť rozťahané a môžu byť aj v pohybe, čiže v jednu sekundu tá ryba môže byť na tom mieste a v druhú môže byť úplne posunutá o pár metrov mimo. Ak vám po pár záberoch z takéhoto miesta, kde vidíte fakt málo rýb, nepríde záber. Netreba sa na ňom zdržiavať zbytočne dlho. Treba proste presonarovať to miesto poriadne. Tie ryby treba pohľadať a až tak sa oplatí zakotviť na dlhšie a prechytať to miesto poriadne. Stále sledujeme všetky obrazovky na sonare. Po ľavej strane od nás teraz vidíme pekný základ. Vyberiem H-bojku a prejdeme na neho. Smer som si zapamätal iba zhruba, no ale vidíte teraz, čo je pod nami. Teraz pozerajte, tu je základ, toto všetko sú ryby. Toto všetko sú ryby a keď to budú zubáče, určite nejakého lovíme. Čiže háčko si hodíme hneď za základ, ktorý sme našli a vyskúšame tieto ryby, čo tuto stoja na hrane. Najskôr to budú zubáče, ktoré tam oddychujú a vyskúšame ich uloviť. Je ich tam naozaj veľa, myslím si, že šanca je vysoká. Teraz vidíte, že ideme presne opačne po tom základe. Tie ryby, samozrejme, že tam sú. No, v takomto húfe, tak oni tam len stoja, oni sa nepresúvajú.
sme pár metrov od miesta. Sonár môžeme teraz vypnúť. Vyskúšame uloviť nejakého zubáča. Po nahodení na strahu stále necháme vyklesať. Ja to robím s odklopenou cievkou, ale šnúru si stále pridržiavam v ruke, lebo keď príde záber, by sme vedeli zaklopiť a zaseknúť tú rybu. Lov na prepad stále robíme len otočky navijakom, môžeme na strahu oživiť prútom, nejak cukneme, buď viac alebo menej. Tie otočky takisto robíme, treba skúšať 1, 2, 3 aj 4 otočky, podľa toho, čo sa rybám bude páčiť, ako na to budú reagovať. Čím sme bližšie k čolnu, ten prepad už nie je takto kolmý, ale vlastne vďaka šnúre ide po kružnici a ten prepad trvá dlhšie. Vtedy nám stačí tie skoky skrátiť, čiže nám stačí robiť aj jednu otočku navijakom. Keď ste si všimli, na strahu teraz vyťahujem dosť skoro. V podstate keď chytám na tomto mieste, čo je základ, ktorý má nejakú výšku, ryby mi kreslilo len na ňom z vrchu. V podstate nemá zmysel to ťahať tam, kde tie ryby nie sú, len tam, kde sú. Opakovane nahádzujem len na vrch tohto základu a prechytávam ho zhora a ako náhle mi to spadne dole, tak na strahu vyťahujem. A je tam. Ale bol to taký záber jemný. Asi to bude ostriež. Nie, je to maličký zubačik. Úplne mini. Pošli mamu. Cievku som si tentokrát zabudol doťahnuť. Jigovanie je už práve naopak veľmi dobré ju mať dotiahnutú takmer na úplne pevno, aby ste vedeli spraviť ten razantný zásek a aby sa vám nestalo pri väčšej rybe to, že tá cievka sa vám pretočí a vlastne tú rybu nezaseknete kvôli tomuto. Presunul som sa na zemplínsku širavu, kde pokračovať s lovom na prepad. Práve si sonarujem dno. Ako môžete vidieť na sonári, sú tu zaujímavé kopce. Mám tu už nejaké body uložené, tak sa po nich presúvam a vyskúšame niečo uloviť. Podo mnou je 6 metrov. Ako na strahu idem použiť K-Tech Swing Impact Fat vo farbe Chartreuse Shad. Veľkosť gumy 4,8, čiže okolo 12 cm. Gramáž jigovej hlavy 12 gramov. Tak poďme na to. Straha stále klesá.
A je tam, pekne kopol. Sice maličký, ale poteší. Zabral krásne z prepadu. Ja som myslím zatočky naviakom počas prepadu. Vyšiel krásne na ten záber. Aktuálne tam mám gumu veľkosti 4,8 palca, celých 12 cm s 10 hlavičkou. Musíme to tu predžigovať lobom na prepad. A je tam. Pekne som zobral. Ten už je krajší. Krásny zubač. Nádhera. Easy Shiner, Green Pumpkin. Klasik, čo sa týka Keitechu. A zubač 65 cm zhruba. Nádherná ryba, pustíme. Super. A je tam. Úplne jemnúčky záber. Ďalšia krásna ryba. Nádherný zubač. Tak, vypol sa. Čau. Jemnú lilinky záber. Ďalšia ryba. Ďalšia, čo sa vypla. A je tam. Pekne na prepad.
Shiner Green Pumpkin Chartreuse. Veľmi, veľmi dobrá farba. Už rok mi overená. Bude podseknutá ryba za chvost. Veľmi pekný zubač, len škoda, že za chvost. Chce 70 takisto. Dobre, vypol sa, super. A je tam. Pekne pri klesaní to zobral. Je úplne malý. Krásna ryba. Zubač okolo 70 cm. Na prepad to nechceli, tak som tam pridal väčšiu gumu, ťahanie v stĺpci a hneď zareagoval. Krásny subač, okolo 70 cm, môžem ho porovnať. 71 cm. Krásna ryba. A je tam. Ale za chvost. Tak to ma neteší. A je tam. Krásny zubačík. Krásna ryba.
To je taká takmer 70-ka, necelých. Je riadne doškrabaný ten zubač. Tak, plav. A je tam. Nebude síce veľký, ale oh, 55-ka. Zubačik, plav. Je tam. Tak na druhý nahod prišiel. Bol určite 60 fút. Veľkosť 60 cm. Plav. Ešte ti zaberú. Veľa ľudí si myslí, že sonár je kľúč k úspechu, ale vôbec to tak nie je. Ten sonár jednak treba vedieť ovládať a sonár vám tú rybu nechytí. Je to dobrý pomocník na nájdenie lovného miesta, presvedčiť sa, či tam ryby sú. A fakt už keď nežerú, tak vtedy s tou live sondou to je veľká pomoc. A je tam. V podstate chytám len plynulým ťahaním nad prekažkou, napríklad pol metra nad prekažkou alebo nad dom. Pekný zubač, 60 cm. Pustíme ho. A je tam. Je vnúčky kopanček.
Ďalšia taká 58 zhruba. Toto je na Širave naozaj super. Tie zubače za tie roky, odkedy tu je Chyť a Pusť, je vidieť, že tie zubače sú proste veľkostne priemerovo veľa väčšie ako na hociakých iných nádržiach. Aj keď tu nechytám nejaké trofejné kusy, ale priemerná veľkosť 60 a 70 cm je až príliš super. A je tam ďalší. Pekne kopol. Teraz je to naozaj čo hod, to ryba. Rozfúkalo sa, spravili sa vlny. A toto fakt niekedy vie s tými rybami pohnúť. No, tento je už krajší. 65. Možno aj viac. A vypol sa. Nevadí. Tak skúsime ešte nejakého presvedčiť. Na kľudnú rybačku už nemám veľa času, lebo pol hodinu tu začína sumcový extrém, 18 lodí. Tak už pravdepodobne bude veľa flekov obsadených, kde by som ešte mohol chytať, ale uvidíme. Neplánujem ostať dlho na vode. Ochutnal. Je tam. Ďalší sa mi vypol, druhá ryba po sebe. Tak stáva sa aj to. Je tam. Som sa odmeškal pri zaseku, ale ešte to držal. Ďalší krásny zubačík. Zobral mi gumu. Tak a teraz si ukážeme niečo z lovu zubačov na vertikál. Čo sa týka nástrah, používame hlavne takisto gumené nástrahy, ale už bez kopítka alebo len s veľmi malým kopítkom, čiže buď napríklad takéto smačiky, toto je konkrétne gumky Pacemaker, veľmi dobrá farba, alebo mne veľmi fungujú
nymfy od Redbussu, alebo takéto gumy Westin. Prípadne som dobre zachytal aj na tieto Elmap Finesse filetky. To je veľmi tenká nástraha, dá sa super využiť na vertikál. Teraz som naspäť na domaši a je tu dosť špinavá voda. Voda klesla, je horúco, tak sám som zvedavý, aká bude aktivita. Pokúsim sa uloviť nejakého zubača. Keďže špinavá voda, tak som si vybral takéhoto bieleho smačika od Gunky. Tak poďme na to, držte palce. Ideálne na vertikáli prechádzať miesta, kde si myslíte, že by sa tie zubače mohli nachádzať. A je tam. Krásne zubač kopol. Čiže nástraha, ktorú som vybral, bola úspešná. Krásny zubačik z domaše na vertikál. Veľmi sa teším. Chytil som ho fakt na prvé spustenie nástrahy. Plav, možno väčšieho. Pri vertikáli sa nechávame unášať vetrom, ideálne keď nás unáša pri takej rýchlosti maximálne do 1 km v hodine. Ale taký rozsah, keď som mal určiť, tak by som povedal, že by to malo byť od 0,5 km v hodine do maximálne 1,5 km. Nástrahu v podstate iba spustíme pod čum. Keď máte sonár, môžete ho použiť, keď nemáte, tak nástrahu len spustíte ku dnu a ju v podstate len nechávate tesne nad dnom unášať. No a ideálne je prechytávať miesta, kde si myslíte, že by sa tie zubače mohli nachádzať. To je celé. Čiže keď viete, že niekde máte zatopenú nejakú prekážku, či už je to nejaký základ alebo strom, tak v podstate nechávate sa splavovať cez tieto prekážky, kde očakávate, že by sa mali nachádzať ryby. Ja mám tuto uložené, je tu nejaký kriak pod vodou a v podstate sa cez neho nechávam splavovať, tam číhajú ryby na svoju korisť. Tu vidíme rýchlosť, ideme 0,8 km v hodine, to je v podstate ideál a čakáme, kým nás doplaví k nejakej prekážke a či tam vybehne nejaký zubač. Kľudne sa môžete doťuknúť aj motorom, keď vás vietor nefúka tým smerom, kam by ste chceli ísť. Už či máte elektromotor alebo benzínový motor. Pri takéto hĺbke vrajím benzíňak tiež nevadí, ja tomu veľmi neverím, ale s elektromotorom máte istotu, že tie ryby nevyplašíte.
A trolling, čo k tomu povedať? Podľa mňa je to taká lenivá prívlač, ale nehovorím, že je neúčinná. Určite sa dá na ňu chytiť. V podstate vidím v tom zmysel pri presúvaní pomalom, keď máte napríklad elektromotor, tak hodíte, že by ste niečo zase oťahali a možno niečo pri tom chytíte. Ale to v podstate náhodne ulovená ryba, aj keď dá sa robiť trolling aj cieľenia. Napríklad na riekach je veľmi účinný, alebo prelovovať konkrétne prekážky, čiže viackrát hore-dole prejsť po jednej prekážke. Keď vám ryba nepríde, tak prídete k druhej prekážke, alebo len takto proste pri presune budete si držať udicu. Čo je dôležité, tak cievku na naviak musí mať povolenú. V prípade, že tu na strahu ťaháte tak, že vám sem tam riedno alebo ide v blízkosti na nejakých prekážok, že by vám nevytrhlo prúd z ruky, prípadne aby ste si neutrhli na strahu. A takisto aj ryba, keď zaberiete, záber zvykne byť dosť razantný. Ako som hovoril, nástrahy prispôsobujeme hĺbke, akej chytáme. Ja mám teraz niečo okolo 4 metrov. Na prúd som dal nástrahu Nace Crank, ktorý pri ťahaní ide do 1,5 metra, ale takto pri trollingu ide cez 3 metre. To som teraz zistil, tak uvidíme, či presvedčí nejakého zubáča k záberu alebo inú rybu. Rýchlosť pri trollingu ideál je takých 4 až 5 km za hodinu. Proste tak, aby vám ten wobbler pracoval, aby sa dostal do správnej hĺbky. Môžete to prípadne trošku spomaliť alebo zrýchliť, ale toto je taká univerzálna rýchlosť. A je tam, to bola ryba, vypla sa. No, už som utrhol wobbler. No, takže na domáši som začal a aj končím. Posledná technika, ktorú som skúšal, bol trolling. Mal som žiaľ iba jeden záber. O jeden wobbler som prišiel. Je to v podstate taká lenivá technika, ktorú môžete využiť pri presunoch. Mňa to nejak neočarilo, je to celkom nuda, ale určite funguje. Čo sa týka videa, to bolo moje najdlhšie video, ktoré som doteraz robil. Snažil som sa ho pre vás spraviť čím komplexnejšie, tak som tam prešiel všetky techniky, ktoré ste si pozreli. Rýb bolo dosť, som spokojný a verím, že keď sa vám video páčilo, tak mi zanecháte like a odber, za čo som vám veľmi vďačný, obzvlášť predplatiteľom na YouTube, ale aj každému, kto ma podporuje v mojej tvorbe. Tak ďakujem za zhľadnutie videa, čaute a Petrov zdar.